Takže najviac konzistentný youtuber na československej scéne je tu opäť spátky. Pouze raz měsíčne YouTube. Dobre, borci, už som mal normálne nervy na seba, vrajím. Idem zase začínať toto video proste z auta, jak proste totálny súlek wannabe, už ma to nebaví, proste aj tak je to neoriginálne v kuse z toho auta, tie intra. Čo máme dneska na pláne? Nejdem zbytočne okecávať. Ako ste si už mohli všimnúť aj asi v titli dnešného videa, ideme čeknúť Gladiator Gym nový v Banskej Bystrici, sú na ňo veľmi dobré ohlasy, takže som určite zvedavý. Hlavná téma bude tohto videa pozrieť sa a nejakovsky ohodnotiť Gladiator Gym a hlavne ho porovnať, dajme tomu, so 7.7, pretože to je podľa mňa taký hlavný adept, alebo dá sa povedať taký GOAT, čo sa týka tých našich fitiek na Slovensku. Takže určite som zvedavý, aké to tam bude. Akurát sme vo Zvolene, zastavil som tu, pretože som tu ešte musel niečo riešiť. Rýchlo tu nahádžeme nejakú pretréningovú suplementáciu, čiže ako pre-workout s chastím 80 gramov gumených macíkov. Zarobíme si nejakú hydratáciu, ináč všetci ste už asi videli news. Mám spoluprácu a spolupracujem so značkou, mladou značkou Project Optimal. Zatiaľ som veľmi spokojný. Aktuálne pred tréningom som si veľmi obľúbil napríklad tento Focus. Nie je to niečo také ako pre-workout, alebo bezstimulantový pre-workout, pretože pre mňa ani bez stimulantov pre-workout neexistuje. Ale mám rád, čo mi to robí s hlavou. Hodím si ešte elektrolyty do tej fľašky. Borci, poviem vám to takto, nikto nikdy sa nehádal, že elektrolyty sú must have supplement alebo niečo také, alebo že bez nich neviete prežiť, ale tvrdenie, že proste elektrolyty sú úplne to isté ako kuchynská soľ, je také tvrdenie, teraz zase dávam shoutout Tomášovi Macekovi, je také tvrdenie, ako keby, že povieš, že nepotrebuješ proste proteín srvátkový, keď máš doma mlieko, hej, proste ako áno, nie je to nevyhnutný suplement, takmer nejaký suplement, okrem dajme tomu magnéska, takého dobrého a povedzme vitamín D3 alebo omegy, nie je že nevyhnutný, všetko je to iba vec komfortu a proste nehovorím ti, že proste elektrolyty sú must have, že bez toho neprežiješ, hlavne ak iba chodíš do fitka, tak určite to nie je potrebné, ale ja napríklad chodievam cvičiť ráno a je veľmi super, že nemusím proste drúľať veľa vody, keď sa chcem nahydratovať, to je prvá vec. A ďalšia vec, že nemusím s tým jesť plno jedla, hej, pretože počul som aj taký názor, že elektrolyty sú úplne nepotrebné, lebo pozri sa, aby si získal magnézium, tak môžeš si dať šalátový list a aby si získal soľ, tak dáš si soľ a aby si získal kalcium, tak dáš si to. Dobre, kámo, ale čo, keď proste ja nechcem všetko toto žrať a aj tak chcem byť ráno čím skôr hydratovaný a cítiť sa dobre, hej, tak zarobím si proste elektrolyty a idem. Nikto sa neháda, že bez toho ľudia nevedia žiť, ani nič také podobné, ale proste prestaňme teraz zbytočne podľa mňa hopovať na trend a manier, keď robíme 100-krát zbytočnejšie suplementy, ako sú elektrolyty. Ak by vás zaujímal môj názor na tému elektrolyty, tak tu je. Ja teraz nikoho nekolautujem alebo niečo také, ani nepotrebujem na to počuť nikoho proste objections, proste toto je môj názor, ak vás zaujíma, tu je. Takže suplementácii by sme mali zarobenú. Ja si tu ešte skálujem tieto gumené cukríky. Skalujem si tu tieto gumené cukríky, trošku sa napijem a vyrazíme do Bystrice. Mimochodom, dneska som vymenil černákovicu, borci. Čmajzol som sestre takéto Ečko. Čo na to poviete? Páči sa alebo nepáči sa? Napíšte do komentu. Podľa mňa veľmi pekné autičko, veľmi dobré vozenie.
Uvidíme. Možno niečo také by som aj hecol, keď príde čas Bavoráku. Uvidíme. Dobre, nejdem vám tu ďalej mľaskať do ucha. Zjem tieto gumené cukríky a vidíme sa v gyme. No dobre, borci, takže sme na mieste. Som zvedavý. OK, borci, takže normálne, že 30 minút som tu chodil po fitku, natáčal stroje a review, len na to, aby som prišiel, že proste môj mikrofónik maličký mi nenahráva, keď mám napojené AirPody, pretože keď konektem AirPody, tak tie prioritizuje telefón ako mikrofón a audio je absolútne nepoužiteľné, tak nevadí, aspoň to tu už teraz mám zmapované a rýchlejšie vám ukážem, že čo je tu vlastne hot a čo je tu podľa mňa paráda a tie veci, čo som najviac chválil. Som sa ešte nedostal k jednej z najpodstatnejších vecí pre niektorých z vás a to je to, že je tu povolený gymping. Takže poprvé, máme tu nejaké primey. Máme tu prime pull down a máme tu môj obľúbený T-bar row alebo chest supported row, čo je tento row od Primeu 10 z 10 gladiátor, že toto je absolútny banger. Máme tu takýto parádny chest press, ktorý sme mali aj v Arsenal gyme a potom tu máme značku strojov, ktorú som ešte nevidel nikde inde, Rio Leader. Tieto stroje sú veľmi zaujímavé, ukážeme si za chvíľku trošička viac z týchto strojov, ale predtým by som ešte chcel ísť do sekcie jednoručiek, pretože viem, že veľa z vás toto zaujíma. Máme tu 70-ky jednoručky. Lavičky sú za mňa fajn, ja mám rád tieto široké lavičky, pretože sú proste stabilné. Jedna vec, čo je ale taká vec, že mňa, a chápem, že keď ostatní s tým problém nemajú, ja mám strašne maličké ručičky, borci. A tieto Hammer Strength proste jednoručky sú ako keby si dám fat gripy, hej, a proste je to mne také nepríjemné, nerád cvičím s týmito jednoručkami, takže to je za mňa taká vec možno do budúcnosti, že ak je možnosť kúpiť nejaké iné jednoručky v podobnej cene, tak možno s nejakým trošku tenším gripom sú vždycky také pohodlnejšie, aspoň pre mňa teda. Tak tu máme milión klatiek, nastaviteľných, milión pulldownov. Máme tu aj takéto tie klasické hammer strength stroje, či už pec decky, alebo chest presse plate loaded, alebo shoulder press klasický od Hammeru, takisto lateral raise. Akože viete, že ja nie som veľmi fanúšik týchto plate loaded hammer strength chest pressov, ale není to zlé, hej. Ja nehovorím, že na tomto sa nedá odcvičiť ani nič podobné. A keby toto sú jediné akože voľby, ktoré v tom fitku sú, tak to by sa mi asi úplne nepáčilo. Ale takto, keď sú tu do plusu a ten, kto to má rád, tak to využije, za mňa OK. Pretože máme tu aj iné varianty, čo veľmi cením. Máme tu aj od samotného hammer strengthu ďalší chest press, ale je so stakom a tie krivky záťaže sú tam trošku lepšie na týchto strojoch. Takisto máme klasický tento parádny bench, to je za mňa úplná paráda. Máme tu aj takýto, ktorý z mojej skúsenosti není úplne najnáročnejší na vymaxovanie, neviem ako konkrétne tento. Teraz. Najväčšia prednosť tohto fitka za mňa asi sú stroje na chrbát a hneď teraz ti ukážem prečo. Poprvé, toto je tiež veľmi zaujímavý stroj. Toto je celkom bangerik, keď to nevymaxuješ, je to veľmi dobrý pohyb. Máš tu aj úplne klasický T-bar, ak si konzervatívny. No a tieto stroje proste od Rio Leader, to je normálne, že to je proste transformer úplný. Toto je proste, že Optimus Prime. Tuto máme nejaké klasické hammere. Tuto máme také sagittal pulldowny ďalšie, ale úplne vec, čo ma najviac prekvapila, je toto, borci. Toto
Toto som ešte nevidel, že nikde. Pozerajte sa na toto, borci. Toto je úplne, že čistá fantázia. Že toto je, že čistá frontálna rovina. Toto normálne, že toto je proste Keenan flap, iba že proste nástroj. Fakt. Čistá frontálna rovina a ak chceš z nejakého dôvodu robiť jednou rukou, tak sa vieš ešte aj takto pridržať a vieš to robiť aj unilaterálne. Toto je úplne, že takýto stroj. Ešte k tomu je to aj plate loaded, takže to nevymaxuješ, akože OK, gladiátor. Proste vidím vás. Chcem sa teraz pozrieť na sekciu nôh, lebo to je za mňa veľmi, veľmi zaujímavá a nabitá. V prvom rade tu máme od Rio Leadera tento leg press. Veľmi zaujímavý, celkovo táto značka strojov je veľmi, veľmi zaujímavá. Máme tu takýto pendulum. Potom tu máme druhý pendulum od Rio Leadera. Potom tu máme tento stroj, čo som nevidel ešte nikde na Slovensku, iba som videl v nejakých amerických videách, čo je v podstate drepový pohybový vzor, dajme tomu ako pendulum, ale nechodíte ako pendulum, ale chodíte fakt iba z vyslo hore a dole. Je to, že extrémne zaujímavé. Máme tu nejaký výskvat a potom tu máme ďalší pendulum. Takže proste akože, čo sa týka drepových pohybových vzorov, tak toto je úplne, že stacked. Máme tu ešte plno leg pressov, či už so stackom alebo plate loaded, proste takéto zvislé, vertikálne alebo klasické single leg. Proste máte tu konzervatívci aj klasické squat stacky, smitka je tu, máme tu klasický haken. Je to zaujímavé. Máme tu potom zákopy v sede od Life Fitness. Toto je dosť dobrý zákop v sede. Máme tu potom ešte od Hammerstrangu zákop v sede. Predkopy sú tiež Hammerstrang, myslím. A toto ešte sú veľmi zaujímavé predkopy. Máme tu predkop od Rio Leader. Vyzerajú extrémne zaujímavo. Boh vie, ako sa na tom cvičí. Sorry. Proste Šašo tu behá s kamerou, už mi je trápne, už idem hore alebo niekde inde a začnem cvičiť. Dobre, ideme teraz hore na poschodie. Inak ešte sa mi veľmi páči napríklad táto detská zóna, pretože fakt keď sem niekto príde cvičiť a má rád to lesti, tak ich tam proste vie dať a oni sa zahrajú. Takisto sa mi dosť páči aj hentam tá taká oddychová zóna ešte pred fitkom, ktorú určite rád využijem, keď pôjdem teraz po tréningu odpisovať mojim chlapcom z coachingu. Takže, horné poschodie. Čo tu máme? Máme tu veci, čo sa skipujú a čo nikoho nezaujímajú. Máme tu nejaké kardiomašiny, proste rotopédy, schody. Tam na tej ďalšej strane máš proste pásy, blá, blá. Hen tu máš ešte napríklad hip thrusty, 3 druhy, čo je za mňa super, nemusíš čakať. Máš tu adukcie, abdukcie, máš tam hyperextenziu. Za mňa dosť fajn. Ja už tu teraz nejdem robiť sprievodcu po fitku, idem si zacvičiť. Dneska si dám tak iba jemne nejaké cviky na vrch, stroje, ktoré ma najviac zaujali. A keď tak si potom ešte dáme nejaké zhrnutie. Ako prvý cvik, borci, určite volím tento pull down vo frontálnej rovine. Je to fakt, že paráda. A toto je fakt, že wow. Tento stroj je fakt úplná topka. Ak máte proste slabý chrbát, tak toto je fitko pre vás. Ja dneska idem veľmi zľahka, ako som už spomínal. Fakt, ako nepotrebujem ani trhačky, ja sa to fakt idem, že iba trošku pohýbať, iba proste rozprúdiť krv. Takže už sem nejdem ani veľmi prikladať väčšiu váhu, ani to extrémne overthinkovať. Proste toto je
Toto je ale neskutočná paráda, borci. Fakt, že kľudne aj širší úchop a idete čistá adukcia ramena. Čistá adukcia ramena proste. Na Latissimi asi by som vyskúšal tento high row. Ja mám veľmi rád ináč tieto pohyby, pretože za mňa to veľmi dobre kombinuje v tej sagitálnej rovine vlastne to, že není to ani úplne vertikálne a není to ani úplne vodorovný ten ťah. Je to niečo medzi a podľa mňa je to veľmi veľká paráda. Krásne ide aj ten line of pull. Krásne ide ako keby aj ten smer sily a záťaže v jednej rovine s mojím predlaktím a zápestím. To znamená, že není tu až taký obrovský nápor na lakeť, čiže toto nebudeme až tak ťahať cez tie flexory lakťa. Bude to dosť izolované na tie Latissimi. Toto je popravde dosť paráda. Dosť paráda je to. By som si možno trošička zdvihol sedák, ak to bude možné. Áno, je to možné. Je to možné, čo by nebolo. A trošku viacej, áno, wow, toto je úplne super. To je úplne super. Možno jedno ešte dozadu, hop. Wow, toto je proste paráda. Toto je proste úplná paráda. Akurát som sa tu s tým trošku hral. Je to fajn, ako keby podmatový pulldown na takýto. Viete čo? Nie je to zlé. Ťažko povedať, či sa mi asi viacej páči toto, alebo ten druhý. Myslím, že tam nebude nejaký obrovitánsky triviálny rozdiel. Dá sa to tu kadejako nastaviť. Tá krivka záťaže akože nie je úplne najperfektnejšia, ale nemyslím si, že je to problém. Stroj má tendenciu byť ťažký skorej tu takto dole. Pre tie Latissimi by bolo parádne, keby to je ťažké skorej tuto takto vyššie, ale to už sú iba také príliš výskumnícke proste kokotinky. Akože je to super stroj, neviem, čo by som vám k tomu viacej povedal, je to fajn. Akože krásny chod majú tie stroje. Taký strašne plynulý, bez nejakých zádrhelov. OK, trošku tam asi dačo hodím. Tá krivka záťaže je dosť taká symetrická. Nehovorím, že je to špatné, celkom sa mi to ľúbi. Okay. Jo, tento stroj je akože banger. Páči sa mi to takto aj v sagitále, ten shoulder press. A je celkom symetrická fakt tá krivka záťaže, že je taká rovnomerná, čo není podľa mňa vôbec špatné. Aké tu máme ešte nastavenie? Sedák ide hore-dole. Toto máme celkom fixne. Čo sa týka tohto druhého úchopu v tom frontále, no je to dosť také, že až to ako keby tlačí trošku potom dozadu to rameno. Ako keby núti vás robiť takú proste internú rotáciu. Ja osobne to nemám rád, ale nehovorím, že je to chyba. Robí to napríklad aj Prime, čo je plate loaded. Niekto to má rád, mne to skorej vadí, ale vravím, tento úchop, úplná paráda, veľmi pekný chod, má taký príjemný ten stroj, takže banger. Celkom ma zaujal tento lateral raise od Rio Leader. Premýšľam, že si to tak trošku dám. Wow, OK. Je to prirodzene, je to najťažšie hore. Musím povedať, že tieto Rio Leader stroje ale, že sú strašne také plynulé. Je to strašne sú také fajné, že asi aj skrz to, že sú nové, ale hrozne majú taký krásny plynulý chod. Je to také
je to také proste fajn, no. Takže tu si dám nejakú moju pumpovačku a jedeme dál. Chlapci, dosť sa mi ľúbi tento Preacher od Real Leader, od Real BMX. Poprvé vieme si nastavovať sedačku hore-dole, to je jasné, ale ďalej vieme si nastavovať aj odklon tejto opierky, čo je tiež fajn, môže mať svoje použitie. A hlavne tá krivka záťaže je dosť super. Je úplne parádna, takže vieme, že ten bicák chceme zaťažiť skorej v natiahnutí a tuto vieme úplne parádne to tu vieme spraviť. Ten hammer strength Preacher je trošku veľmi agresívny, že v tej skrátenej polohe je ťažký, čo je trošička na škodu. Aj bože môj, ja mám tento čest pre 100 rád. Fakt. Toto je aktívny rest day. Fú. Krásny pohyb, borci, krásna záťaž, krásny pohyb. Paráda. Akurát editujem toto videjko a jednoducho nejakovsky si púšťam to vyjadrenie, čo som mal hneď po gyme, ale uvedomil som si, že bolo by aj v budúcnosti lepšie, keby si po týchto veciach trošku nechám proste utriediť tie myšlienky v hlave, proste tak trošku vstrebem, lebo väčšinou keď ste niekde a veľmi sa vám to páči, tak proste možno môžete byť príliš natešení a povedať nie úplne ako keby objektívnu recenziu. Takisto možno máte zase na nejaké predošlé fitko príliš ako keby citovo naviazanú spomienku a potom môžete na ňom príliš preceňovať niečo, čo tam ani nie je pravda. Takže nejakovsky som si to tak nechal uležať v hlave a tak by som teda rád urobil teraz taký verdikt, hej. Ako na začiatku hneď tohto videa som povedal, že aký bude Gladiátor a dajme tomu, ako by sa to dalo porovnať so 7.7, hej, pretože to je pre mňa, že referenčný point, ktorý by sa mal snažiť tromfnúť kvázi akože každý jeden gym na Slovensku. Poprvé by som chcel povedať, že veľmi cením proste borcov, čo majú Gladiátor gym, pretože toto druhé fitko je ale že mrakodrapí na iných leveloch ako prvé fitko. Tým nechcem hejtiť ich prvé fitko, ale proste nedá sa to porovnávať, je to naozaj iný level. Akože toto je naozaj porovnateľné fitko s 7.7 a za mňa je to long story short asi druhé najlepšie fitko po 7.7, ale rád by som to teraz ešte rozvinul a nejaké veci povedal, pretože sú tam nejaké veci, ktoré sa mi páčili viac ako v 7.7. Začneme najskôr týmto. Atmosféra. Atmosféra je za mňa viac priaznivá ako v 7.7. Ja ultra nemusím tú takú ten taký brand a ten vibe 7.7, čo je naozaj, že cítiš sa ako keby si v nightclube alebo ako keby si naozaj v nejakom admirále a v herni až pomaly. Takisto sa mi páči, že toto fitko bolo veľmi pekne presvetlené, vlastne všade dookola tam bolo aj prirodzené svetlo a nie iba ledky. Tí, čo niečo niekedy točíte a hlavne na kamery ako Osmo alebo iPhone viete, že denné svetlo v gyme je proste alfa omega, keď chcete mať dobré videá, dobré fotky a tak ďalej. Takže toto bolo úplne super, to prostredie sa mi tiež páčilo viacej, naozaj ten človek, keď tam príde, tak sa cítil, že prišiel proste makať, prišiel do nejakého miesta, kde proste teraz si ide zamakať, necíti sa, že prišiel do nightclubu, kde si ide objednať proste niečo na bar a blá blá, hej. Teraz nemyslím hejt, stále mám rád veľmi 7.7. Stroje značky Real Leader ma veľmi prekvapili. Niektoré stroje boli také, že boli super, ale zase nie niečo ultra, za čím by som sa besnel, ale zase niektoré kusy od nich boli že brutálne. A overall by som povedal, že sú 100-krát solidnejšie a sú proste také robustné, ťažké proste. Naozaj, že niektoré Prime stroje sú vedľa nich ako proste plastové hračky tým feelingom. Proste
keď sadneš na ten Rio Leader stroj, máš pocit, že každý jeden má pol tuny a strašne sa mi páčilo, ako tam bola nulová vôľa, boli presné na milimetre. Aj sme sa bavili s majiteľom Gladiátoru, jedným s ním viac, že proste tie primy sú veľa razy krivé. Toto si môžete všimnúť aj napríklad v 7.7 pri jednom z Chesspressov, že proste je krivý, nejde to dobre, kde tu je taká vôľa, klikanie napríklad aj na tých primoch so stakom, je to také, že občas je tam taká hrkanica, čo ten chod nie je proste úplne taký plynulý, tým nehejtujem prime stroje, hej, prime stroje sú stále topka, ale ak sa začneme baviť o niečom takom, že pocit, presnosť, solidnosť toho stroja, tak Real Leader je, že mrakodrapy pred primom. To proste aj tým, že vlastne chod toho stroja je za každým vlastne ako keby upnutý na tie také hydraulické pružiny, to bolo proste fantastické. Keď cvičíte na tých Real Leader strojoch, to máte pocit, ako keby vám proste odpor robí iba nejaké gravitačné pole. Tam nie je žiadne trenie, žiadne hrkanie, žiadny zádrhel, to je ako keby vy cítite iba čistý tlak. To bolo úplne, že parádne. A konkrétne, čo sa od nich týka, tak akože Preacher, asi by som si radšej zacvičil na Real Leader Preachere ako na Primeovom, a Shoulder Press sa mi tiež lepšie cvičilo na Real Leaderskom ako na Primeovom. Ostatné stroje debatovateľné, porovnateľné, možno viac preferujem stále určite Primy, čo sa týka Chesspressov, ale tie Real Leader stroje, čo sú vydarené, tak to je, že proste, to je naozaj, že ako, to je proste fantázia. Takže toto by som chcel určite veľmi pochváliť. Bolo tam toho veľa na nohy, bolo tam toho veľa, dá sa povedať, na všetko. Ako som sa aj bavil s majiteľmi, zhodnotil by som to fitko tak, že aj keď sa vám tam niečo nepáči, vieš si tam, aj keď sa ti tam niečo nepáči, vieš si tam nájsť za to alternatívu. Toto je na tom super. Napríklad máš tam Hammer Strength Plate Loaded Chest Press, čo ja nie som fanúšik a myslím si, že všetci, čo nejakovsky riešia tú biomechaniku a veci do hlbšie, tak asi nebudú veľmi fanúšici. Ale zároveň to nie je jediný chest press, máš tam aj plno alternatív, čiže nie si odkázaný. A tento ako keby trend sa v tom fitku kvázi ťahá, by som povedal, všade. Oba fitka sú také dobré, až pre mňa stráca význam ich porovnávať, pretože proste na konci dňa bolo by mi úplne jedno, či cvičím v Gladiátore Bystrici alebo v 7.7 v Bratislave, pretože tie fitka sú obe už na tak vysokej úrovni, že naozaj ti tam nemá čo chýbať. Proste mohli by sme sa baviť nejaké puntiškársko, že že ale 7.7 má také šatne, má proste, a áno, možno je aj priestorovo ešte trošku väčšia, hej, ale borci, poviem vám to takto. Ja napríklad žijem v Brne a chcem sa presťahovať z Brna do Bratislavy kvôli tomu, že tu nemám fitko ako je 7.7. Ak by som bol v Bystrici, vôbec by som nepremýšľal, že by som sa chcel presťahovať proste kvôli fitku. Na čom by som ja pracoval, ak by som bol majiteľ Gladiator Gymu, je podľa mňa stále trošička tá zostava presov. Tie Hammer Strength prese, tam ja by som vôbec mať napríklad nemusel. Ten Real Leader akože nebol špatný, ale za mňa fungoval tak trošku na podobnom princípe ako Hammer Strength Press, tým, že bol nakladací kotúčmi a je to strašne ťažké pri vystretí tej ruky, až príliš agresívne je to ťažké v tom bode. Tu by som viacej uvítal napríklad nakladací Prime, alebo dajme tomu ten Prime, čo má normálny stack, hej, proste volil by som nejakú trošku biomechanicky viac schopnejšiu variantu toho stroja. Volil by som tam možno ešte nejaký predkop,
Ja úprimne nie som ultra fanúšik tých nakladacích predkopov, kde si nakladáš kotúče. Na konci dňa väčšinou tie predkopy aj tak sú také nešťastné, že bývajú veľmi ťažké iba v jednom bode a aj tak ľudia potom viacej preferujú tie klasické predkopy a väčšinou tie nakladacie sú aj tak vždycky v každom gyme voľné a nikto ich nepoužíva. Nie som veľmi fanúšik tých hammer strength predkopov, čo sú aj v lučenskom fitku, aj v tomto, ale zas tieto predkopy majú super rozsah pohybu a tým, že povolujete gymping, tak technicky je vyriešený ten problém, že ten predkop je veľmi ľahučký. Tak či onak by sa mi možno páčil ešte nejaký predkop tam, napríklad, ja neviem, povedzme Prime alebo Life Fitness alebo Gymleko alebo niečo také proste by sa mi páčilo. Páčil by sa mi proste naložený predkop s normálnym stakom. Hyperextenzia. Hyperextenzia hore na poschodí je tá istá, čo bola napríklad aj v Lučenci. Nie som fanúšik tohto stroja, myslím si, že 7.7 má o mnoho lepší stroj na toto. Nepáči sa mi, že tá rúčka je väčšinou taká krivá a naozaj sa tam nedá naložiť veľa váhy. To nakladanie váhy by sa poprípade dalo veľmi jednoducho vyriešiť, keby nazvárate úplne nakoniec k rúčke, hej, zás nejakú tyč, ešte kde by sa dali nakladať ďalšie kotúče, lebo problém je, keď máš proste nazváranú tú tyč na nakladanie celkom v strede, tak proste to rameno sily nie je také obrovské, hej, a na tú hyperextenziu tam do stredu môžeš naložiť 60 kotúčov a aj tak to v podstate nie je ťažké. Ináč hip thrusty tam boli super, adukcie, abdukcie super, tam hore bol ešte prime zákop. Akože vravím, celkovo veľmi fajn gym, doriešil by som nejaké drobnosti, ja úprimne nie som fanúšik ani tých jednoručiek hrubých od hammer strengthu. Chest pressy by som možno trošku povymienial, možno ešte nejaký predkop, alebo vymenil by som predkop a proste overall borci fitko veľká paráda. Takže toto je taká moja trošička ako keby ustálená kvázi recenzia na tento gym a ak by som mal urobiť taký záver a vrátiť sa vlastne aj k titulu videa, aj k tej pôvodnej myšlienke, takže či je Gladiator lepší ako 7.7? Pozri, objektívne asi ešte v tomto bode nie, ale je to také, že nepotrebuje byť. Hej, nepotrebuje byť. Proste už aj Gladiator je tak dobre vybavený gym v Bystrici a na takej úrovni, že proste nemusíš proste teraz ľutovať, že ty nie si v 7.7. To je proste môj záver. Takže snáď sa vám toto video páčilo. Keď tak mi dajte vedieť, či by ste chceli viacej takýchto trošku videí na typ, že nie vlog z cvičenia, ale skorej nejaká analýza a taký ako keby túr nejakého fitka z takého troška viacej vedátorského hľadiska. Takže snáď sa vám to páčilo a keď tak dajte vedieť a vidíme sa na budúce.